Ahojte moji milí, vítam vás pri tomto novom vlogu. Keďže nám začala jeseň, vonku je sichravo, škaredo, prší, fúka, tak som si povedala, že by sme toto jesenné obdobie mohli začať novým vlogom. Aj keď ja som mám ešte trošku tak letne, keďže vlastne sme sa vrátili v stredu z dovolenky, dnes je piatok. Ale tak som si nejak povedala, že vonku je sichravo, ide na víkend, takže to môžeme oštartovať takéto jesenné obdobie novým vlogom. A dnes vlastne piatok, dnes idem vonku s kamoškou, potom vám ukážem aj svoj outfit. Ale zajtra teda by sme si mohli ukázať nejaké nové recepty, takže by sme si mohli spolu uvariť. A porozprávam vám niečo aj o dovolenke, ako bolo, kde sme boli. A možno by sme si mohli prejsť teda moje nové knihy, keďže dlho to už nebolo a viete, že teda tak ja som začala čítať a viac sa zaujímam o istý typ teda literatúry, tak by sme si to mohli prejsť, možno si spolu zacvičiť a ešte uvidíme, že čo. Tak, keďže nám to skončilo oficiálne, aspoň, tak začneme tú novú jesennú sezónu novým vlogom. Tak vás teda ešte raz vítam a dúfam teda, že sa máte dobre a dajte si fajný koláčik, kavičko, poďme na to. Dobré ránko, tak máme tu sobotu. Počasie je nádherné, prší nám, tak ale ako som vám včera slúbila, tak si urobíme dneska nejaké recepty. Dneska máme takýto plán stravovania. Ísť si na raňajky, to budú vlastne lievance s takým jablčkom. A väčšinou si robím také iné lievance, ale tento recept myslím, že poslala sestra, že ho našla na TikToku, ukážeme si ingrediencie, potom sa vlastne všetko len zmieša, pečie, čiže sa to podarí, lebo neviem, či sa všetko vydarí, keďže robím také menšie upgrade tých receptov. Na obed bude môj drahý manžel robiť halušky s brinzou. A večeru by som si chcela spraviť taký šalát nejaký, to vám tiež ukážem. A ešte dnes znovu, inak niekedy nechodím, že nikde a dnes idem znovu von na kávu. Takže tak nebudem zdržiavať, lebo som aj hladná. Poďme na to. Takže na recept budeme potrebovať 85 gramov polohrubej múky. Tak to bolo napísané v recepte. Lenže ja použijem špaldovú polohrubu a použijem len 55 gramov, pretože ju doplním o proteín banánový. Tým pádom nepoužijem cukor, ktorý tam bol. Máme tu vajíčko, 100 ml mlieka, jedno jablčko a ešte budeme potrebovať vlastne kypriaci prášok. Všetko to zmiešame a pečieme. Tak, vyzerajú nejak takto. Ešte som si teda dala urobiť 3 a zvyšné cesto som odložila do chladničky. Dám si medzi to asi džemík a ukážem vám to potom. Čaute, keďže ma vidíte v športovom, znamená to len jedno idem cvičiť. A nejdem behať, ale objednala som si konečne takú bežeckú vestu z Gymbimu. Jak vám ukážem zadok? Asi potom. Lebo ja som si ju, teda sestra mi ju objednala, len tedy nemali v Gymbime veľkosť XSS, iba ML a som si myslela, že sa bude dať stiahnuť, ale nedala sa. Tak som ju musela vrátiť a proste blablabla. A teraz mám konečne XSS a je super a sa teším, lebo je to lepšie ako s tou ľadvinkou. No ale dneska idem cvičiť doma, lebo vonku prší. A idem po dlhej dobe si zacvičiť body step, takže bude to brutál, ale teším sa. A inak ten komplet taký modrý mám tiež z Gymbimu, tiež mi ho kúpila vlastne Segre. Na Miku bola taký set, tedy, že vestu a tento set, lenže tá vesta bola zlá, tak som ju vrátila a kúpila som si tedy prilbu na bike a tak a teraz máme veselu, sa teším. Už nie je vonku pekne, nech môžem ísť behať a využiť ju. Jaj, matka, brutál. Tak a som tu znovu. Teraz by som vám chcela niečo povedať, tak v skratke o našej dovolenke, kde sme vlastne boli minulý týždeň, respektíve tak boli sme tam myslím, že od 4. septembra, ktorý sme vlastne prileteli večer, čiže teoreticky od toho 5. do 11. Na obed sme leteli preč. Boli sme v Bari v Taliansku a poviem také tie plusy a poviem také tie minusy. Bolo to veľmi zaujímavé. Ja som veľmi chcela ísť do Bari. Našla som si tam také tie mestička, ktoré sú zapísané UNESCO ako Alberobello, Matera, Polignano a Mare.
A tiež vlastne stále si vyberáme tak dovolenku, aby sme si niečo teda pozreli, lebo nie sme úplne tie typy, čo by si ľahli a boli na pláži celý čas, ale zároveň sa chceme ísť aj okúpať. No, čiže prišli sme tam v stredu večer. To je taká akože fun fact, alebo taká storka smiešná. Mala som možnosť k tomu ubytovaniu si zadarmo objednať taxík, ktorý by nás vlastne odviezol, alebo teda šoféra, ktorý by nás odviezol z letiska priamo domov na ubytko. Tak hovorím, že tak veď si to kúpme, alebo teda kúpme, objednajme, lebo to bolo zadarmo, že rezervujme, že vlastne však to môže byť super. Vystúpili a taký pán tam stal s veľkou s mojím menom, bolo to jak z filmu. Bolo to také milé, taký starší pán, nevedel po anglicky ani slovo. Potom s nami letelo 120, nestal na stopke, úplne ignoroval značky a pôjde, ale bolo to ok. No a teda, v štvrtok 5. sme išli na pláž. Najprv na takú Pomodoro, Pane de Pomodoro sa mi zdá, že sa volala, kde vlastne väčšinou chodia takí domáci, čo bolo super, teda neboli tam lehátka ani dažníky, ale čo bolo super, mali tam logrum. Lenže potom prišla brutálna búrka, slejbák, doslova, že bolo neviem, toľko vody všade na uliciach, že sme nevedeli ani prejsť cez ulicu, ale ok. Ďalší deň sme chceli ísť na to Alberokla, to sú také krásna dedinka, mestečko, ktoré má také biele domčeky, Truly sa to volá, bože nádherné, čarovné. Tak teda toto bolo strašne krásne, potom ďalší deň sme sa znovu boli kúpať, teda už na takej pláži, neviem ten názov, neviem, napíšem vám to tu. Tam už sme si vlastne bukli lehátka a dážniky, keďže obaja sme veľmi svetlí a to slnko je proste silné a byť celý deň na ňom, tak nám proste nerobí dobre na pokožku. Takže toto bolo tiež super, to bola sobota a lehátko tam bežný deň stojí 2 lehátka a jeden dážnik 25 €, cez víkend 30. Ale akože som si povedala, ok, však ide o naše zdravie, bolo to super. More, keď mám porovnať s napríklad juhom Francúzska, s francúzskou rivierou, kde sme boli minulý rok, tak tam bolo také azurové modré more, tu bolo také viac zakalené, ale som celkovo čítala o Taliansku, že to tak vraj je. No a nedeľa mala byť posledný teplý deň, pekný, keďže potom nasledujúce dni, pondelok, utorok hlásilo každé počasie, také ako je vlastne teraz, že dážď, vietor, proste zle. Takže pôjdeme na výlet do Polignano a Mare. No. A potom prišli tie nepríjemnosti, takže o ktorých vám poviem o chvíľku. Takže sme nešli, sme sa prešli len po bari, ktoré sme si preskúmali už dávne, akože dni predtým, ale ok, sme sa prešli. Pondelok sme teda usúdili, že ok, malo pršať len zo pár hodín vlastne do poludne, že pôjdeme do Polignano a Mare vlakom, tak sme išli. Tam sa stala ďalšia nepríjemnosť. A v potom sme už len človali na izbe, lebo už som si povedala, že toto už nedávam. A to stredu sme odleteli. Ale keď to mám takto zhodnotiť celkovo, bolo to super, videli sme krásne miesta, okúpali sme sa, dali sme si fajné jedlo, takže super. Čo nie je až také super. Talianská povaha, respektíve ten ich systém, ktorý nefunguje, na moju veľmi organizovanú povahu to nejde moc dokopy, hej. Čiže už keď si odmyslím to, ako dopravy, ako MHDčky chodili v rôznych časoch, málo kedy v tom čase, v ktorom bolo uvedené, či na internete, či na tých ich zastávkach, proste vždy chodili skôr, alebo nešli. Naše ubytko bolo skvelé, takže každý ráno sme mali raňajky, croissanty, čerstvé, rôzne druhy, kavička, všetko bolo super, lenže bolo ďaleko od mesta. A čo bola nevýhoda, ako to, že ďalej od mesta sme vedeli, lenže nevedela som, že tam chodila jedna doprava. A to bol trochu problém. Aj to ešte, že ona, keď sme chceli ísť do mesta, prechádzala popri nás, ale keď sme sa vracali z mesta, tak zastavovala inde, tým pádom sme ešte museli 15 minút kráčať. Ale okej. Čiže to, ako jazdia, to, ako parkujú hoci kde, to, ako zrazu zastavia, zrazu prebehnú, nerešpektujú vôbec značenia, semafóry. A v nedeľu sme zistili, že štrajkujú vlaky. Takže preto sme do toho Polignano a Mare vlastne nešli a boli sme strašne sklamaní, lebo to bol posledný teplý deň. Čiže sme vlastne chceli ísť niekde na výlet. Ale sme teda nešli. Išiel tam vlak pol hodinku, hej, lenže nešli. A aj keď písalo, že od 12:30 do 3:30 majú ísť, tak nešli. V pondelok vlastne mali štrajkovať MHDčky, čiže sme od 8:00 do 4:30. Tak sme išli ešte pred 8:00, aby sa dostali na stanicu, vlaky už išli. Čiže to sme sa dostali do Polignano a Mare, že my sme sa taký fuck up, keďže bolo zle počasie, fúkalo mi, som mi teraz stalo pred 15 rokmi,
fúklo mi takú suchú trávu do oka, ale proste nechcem to rozoberať, ale nešlo to vonku, ja som vedela, že to vonku nepôjde, ani keď som si kúpila kvapky, ani vyplachovala viackrát. Takže vlastne z toho výletu Poľňano a Mare sme ešte išli do nemocnice miestnej na urgent, teda na Merdnici, kde mi to vlastne vybrali. Takže boli milí, zlatí, ale tiež dobrá historka, Taliani, proste lámavá angličtina, nejak sme sa dorozumeli, plus prekladač. Ale musím povedať, že to lekári, okrem toho, že vyzerali dobre, vedeli po anglicky, akože lámavejšie, ale vedeli. Mala som aj prekladači do taliančiny predložené veci. No, ešte predtým som bola samozrejme s poisťovňou, no proste. Ale inak zaujímavé, že sa tam neplatilo. Za prvé také prvé to ošetrenie, ako keby sa neplatí, alebo neviem, čo na urgente, alebo všeobecne, to neviem, ale vlastne povedali mi, že sa neplatí sa takéto prvé, ako keby vyšetrenie, že nám pomôžu. A ja že, takže super. Potom mi dali ešte nejaké kvapky, no okej. No, už sme boli v meste, bolo nejak 2:30. Takže počkáme tú hodinku a pôjdeme busom domov, lebo už malo 3:30 chodiť. Teda 2 hodinky, hej, že sa pomotáme, najeme sa proste. Manžel nešiel. Iné busy už začali chodiť, ale ten náš nešiel. Čiže sme tam darmo čakali, taxíky boli totálne plné, fullka, lebo však ľudia prichádzali stále hej vlakmi aj kadečím, lebo na letisko doprava išla. Čiže také tie strategické ako na letisko, možno nejakých nemocníc alebo čo neviem, išli. My sme tam 2 busy videli, ktoré chodili, premávali. Jeden bol letisko, druhý bol na nejaké námestie, čiže neviem. No, takže nakoniec sme o 6:00 išli pešo z mesta, ja s tým okom úplne, že fúkalo. Ja som mala takto priveté oči celý čas, aby proste, hej, som bola OK. Skoro 50 minút pešo na ubytko. Preto sme si povedali, že ten útorok fúkalo, pršalo, boli búrky, takže vlastne sa inde nebudeme trepať. Keď sme boli na severe, tam to bolo úplne iné. Tam tí Taliani, aj tam, aj to, ako to funguje, sú skôr na ten náš stred, ako keby Európy zameraný, že, alebo teda prispôsobený. Asi ktorý ako, ale vlastne hej, ale toto tu, aj keď to bolo veľké mesto, to Bari, no to bolo šialené, to je fakt taká tá talianská natúra, že proste majú veci, hej. No, ale akože celkovo to hodnotím super, videli sme Bari, okúpali sme sa, videli sme Alberobello, Poľňano a Mare, bolo to nádherné. Aj keď počasie nám občas neprijalo, potom som mala ten zdravotný problém, potom tie dopravy, ale keď to takto zhodnotím, bola to fajn dovolenka, videli sme niečo nové, oddychli sme si. Aj psychicky, fyzicky, no aj niekedy veľa chodíte, nie? Potom ešte treba dovču. Ale hodnotím to akože pozitívne, len som teraz chcela povedať, že boli to aj nejaké taká piči, že možno sa to treba tak pripraviť, že keď idete na juh Talianska, asi taká organizovaná povaha ako ja, že proste mám plán a idem a hej, tak treba sa na to nejak nastaviť, no. Tak, doniesla som si tu všetky knihy, ktoré si myslím, že ste o nich nepočuli ešte u mňa, alebo teda nevideli a poviem vám niečo ku každej tak skrátke. Čiže tuto som nejak začala čítať, som stala na Vianoce, čiže na prelome vlastne decembra, januára takto. Je to vlastne od Amy Miller, ktorá napísala strašne cute záložka inak, ktorá teda spísala tie všetky svoje poznatky, ktoré písala pre Vogue do knihy. Bolo to strašne akože super, mi sa to veľmi páčilo. Pekné fotky, pekná kniha, pekne urobená. Mne sa páčia myšlienky, ja ju sledujem vlastne aj na Instagrame, čiže mi sa to veľmi páčilo. Potom toto také lightovejšie čítanie, Život podľa Coco Chanel. Tu vlastne boli rozoberané rôzne nejaké situácie a opísané, že ako Coco Chanel v nich reagovala napríklad. To bolo tiež fajn. Túto knihu som dostala od Števky, mojej sestry. Je od tejto autorky, ktoré sú aj na Instagrame a vlastne má aj svoj web. Venuje sa takému, ako to povedať, koučovaniu, životnému štýlu. Proste tiež tu opisuje svoj život a ako niekedy všetko strašne proste hrotila. A sú tu vypísané nejaké, neviem koľko ich už je, ale nejaké také lži, o ktorých si myslela, že sú pravda a v podstate neboli. Tiež to bolo fajn. Tiež sa mi páčilo, čítala som začiatkom roka. Táto kniha, to som čítala možno, že minulý rok, už sa možno nie hovorila, neviem. Ale je to na zamyslenie, to je taký bestseller a hovorí, že je to opis takých myšiek, 2 skupín myšiek, ktoré ako rôzne riešia situácie a v podstate
ako keby tá pointa tu je vlastne to, že ako sa vyrovnať so zmenami, hej, keď vlastne zrazu im sír zobrali a teraz oni ho hľadali a bolo to veľmi dobre, také dobre popísané, zaujímavé. Čiže super. To som dostala od mojej kolegynky narodeninám, tiež tam nejaké poznámky. Taktiež je to vlastne od známej blogerky, ktorá sa venuje cestovaniu a napísala také tipy pre cestovanie, ako možno za menej peňazí vyriešiť nejaké veci. Toto som čítala nedávno, vlastne posledne. Glukózová revolúcia, opäť od Jessie Inhoul, neviem. Sú to tipy, ako takto. Hovorí o tom, že čo všetko môže ovplyvniť brutálne výkyvy glukózovej krivky. A sú tu popísané rôzne typy na konci, takých tých 10 typov, že ako vlastne s tým bojovať a čo robiť preto, aby napríklad tá glukózová krivka až vlastne také tie výkyvy nerobili. Má ešte jednu knihu, tiež si ju chcem kúpiť, bolo to veľmi dobré. Fakt sú tie typy také, že za mňa ľahko aplikovateľné, ja sa aj snažím, nie vždy sa to darí, ale v podstate za mňa je to veľmi super tá kniha. Tiež tu ukazuje, mi sa to páči, že vlastne ona je aj vedkyňa, čiže má to, nie sú to také ako keby, nechcem povedať, že bláboli, ale také len ako keby hovorné veci, ale sú to podložené veci aj na základe výskumov, čo ona otestovala, čiže je super. To som čítala vlastne počas operácie mojej a priebehu. Áno, Esencializmus. Opäť, veľmi dobrá kniha. Viete, že máme také rozvojové, ale nie také tie blábolové, keď tam tak povedať, ale niečo praktické, uchopiteľné. Toto to bolo. Hovorí presne o tom, že ako sa znamená to podstatné a proste vedieť povedať aj nie. Podobná kniha, tiež veľmi dobrá, Vypni svoju myseľ, tiež neviem, už som ju asi čítala možno minulý rok. Ale znovu... Hovorí to taký, myslím, že to je psychológ, ten autor, alebo neviem, teraz nechcem úplne klamať, lebo až tak si nepamätám, ale proste tiež to vlastne poníma o tom, ako zbytočne neriešiť a vlastne neoverthinkovať a zbytočne, hej, že vlastne sa stresujeme niekedy veľakrát sami, a teraz asi aj často samým. Umenie neriešiť, bola to tiež taká dobrá, vtipná kniha, tiež neviem, či som ju nečítala už minulý rok, ja už som ju nepamätám. Ale hej, jasne, mali si to aj takú možnosť si stále napísať svoje po rôznej kapitole. Ale vlastne tiež to bolo o tom, že ako keby presne vedieť povedať nie tam, kde vlastne nechcete. Napríklad, že keď vás niekto nutí, ja neviem, sa stýkať s nejakými ľuďmi, s ktorými nechcete, alebo tam idete zo slušnosti, alebo niečo, proste vedieť povedať normálne, že nie, lebo vlastne bude to pre vás toxické, alebo nezajímavé, ale proste niečo. Fakt unavená, bola tiež dobrá kniha. Vtipne popísané. Opäť bolo to tej autorke, ako si prechádzala dospievaním, životnými etapami a vlastne ako riešila. Vlastne bolo to tu hlavne, samozrejme aj o vyhoreniu a takto, ale o tých dietách hlavne, že ako to veľmi ovplyvňovalo život a ako vlastne sa snažila mať diety kvôli tomu povolaniu, lebo sa myslím, že herečka. Ale nakoniec, hej, to bolo povolanie, ktoré tak stresovalo, že vlastne sa rozhodla ho nerobiť. Čiže tiež fakt dobrá kniha. Čo to tu mám ďalej? To som skúpila posledne v Trenčine za 4 € na výpredaj a skôr to bolo také vtipné. Fakt, že nejakých, nebolo to 488, ale proste také pravidlá, také hlúposti, ako keby srandovné veci proste, že napríklad, že všeobecné pravidlá pre módu a bolo to tak vtipne popísané. No akože dobrá taká oddychovka. A teraz čítam, kúpila som si 2 knihy od tohto autora, Patrick King. Tá je jedna, naozaj sa čítajú v knihách a tu je druhá, nepetrne sa pre druhých. Teraz čítam túto, začal som na dovolenke a trošku je taká, lebo mi zmokla, som opisovala, že strašne pršalo, bola taká burkač a zmiešli z pláže, ale zatiaľ som na začiatku, ale páči sa mi, ako vlastne ten autor popisuje rôzne situácie a ako reálne, nie iba o tom, že ako čítať telo a takto, ale aj tie reakcie možno ľudí, ako na niečo zareagujú, ako vlastne viete ovplyvniť aj tú svoju reakciu na niekoho. Je akože celkom dobrá. A to sa tiež teším. Takže to je taká moja zbierka za posledné obdobíčko. Dobré ráno, moji drahí, dneska máme už pondelok. Ja sa chystám už do práce, môj OTD. Ale teda som si uvedomila, že som nejako neukončila tento vlog, tak
by som chcela poďakovať za to, že ste si ho pozreli a prijať vám pekný vlastne štát do nového týždňa. A tak, a hlavne nám vydrží krajšie počasie, lebo teraz to je horor. Ale keďže vlog vidíte až neskôr, tak už by mal byť pekne snáď bude hlasina. Tak majte sa krásne a pa pa!